je tak. A my už niekoľko týždňov študujeme knihu proroka Izaiáša. Už sme prešli prvou kapitolou, prešli sme druhou kapitolou. Prvá kapitola bola ako také prvé samostatné svedectvo a proroctvo, ktoré mal Izaiáš vysloviť pre Izrael. A druhá kapitola je spojená s 3. a 4. A práve dnes nás čaká dokončenie, teda toho druhého proroctva, druhého celku, 3. a 4. kapitola. Je to naozaj veľká porcia, ktorá je pred nami. A nie je to ani ľahký text, je to naozaj text, ktorý vyžaduje aj také naše možno zamyslenie a hlbanie a možno aj také zastavenie nad tým, čo Pán Boh hovorí. A tak skôr, ako prejdeme k tomu textu, tak by som sa tiež ešte rád modlil a dal to do Božích rúk. Áno, oslavujeme ťa, náš kráľ, náš Pán, náš vládca. Tak ako sme spievali v tej piesni, naozaj len Ty si Boh, len Ty si Pán. Ďakujeme za Tvoje slovo, ďakujeme, že aj teraz ho môžeme otvárať a tak ťa prosíme o takú bázeň pred Tebou, aby sme mohli počuť Tvoj hlas, aby si mohol konať v našich srdciach. Prosíme aj o takú trpezlivosť, aby sme mali pozornosť a koncentrovali sa na Tvoje slovo a na to, čo nám chceš povedať. Tak prosím, použij si aj mňa, nehodného služobníka, aj v takej mojej slabosti možno sa osláv a Tvojim svätým duchom doplň naozaj všetko to, čo možno nebude vyrieknuté, aby bolo na úžitok pre nás všetkých a Tebe na oslavu. Amen. A neviem, či ste boli niekedy na súde, či ste mali tú možnosť. Verím, že nie kvôli nejakému svojmu prípadu, ale možno ste niekde boli ako prísediaci. Ja som mal takú možnosť, keď som bol na strednej škole, tak v rámci občianskej náuky sme boli na niekoľkých súdnych procesoch. A to miesto naozaj prináša taký pátos a takú vážnosť tej situácie, čo sa tam deje. Zrazu možno aj z tých vysmiatých ľudí, ktorí pred dverami žartovali, tak sa stanú veľmi vážnymi, pretože je tam sudca a riešia sa tam dôležité veci. Ak ste to nezažili, tak ste to možno videli niekde v televízii alebo v seriáli alebo v nejakom filme. A už aj tu v sérii Izaiáša sme hovorili o súde, pretože do veľkej miery tá kniha Izaiáša a tie proroctvá sú o súde pre Boží ľud. No a na tých súdoch vždycky vieme, že predstúpi nejaký obžalovaný, predstúpi nejaká obhajoba, predstúpi nejaký prokurátor alebo obžaloba. Je tam sudca. Najprv sa všetky tie strany rozprávajú a hovoria, ako to bolo podľa nich a obhajoba obhajuje, obžaloba obžaluje. Ale nakoniec posledné slovo má sudca. Sudca vyriekne rozsudok, aj to, ako bude naplnený trest. A práve s touto časťou toho súdu sa stretávame dnes v tej 3. kapitole, ktorú budeme čítať. Tak poďme začať tým textom. 3. kapitola, 1. až 7. verš. Môžete si otvoriť aj vo vašich Bibliách, môžete si sledovať. Takže sme v 3. kapitole a pôjdeme od 1. po 7. verš. Hľa, Pán, Hospodin zástupov, odníma Jeruzalému a Judsku všetku oporu, všetku podporu, všetku zásobu chleba a všetku zásobu vody. Hrdinu i bojovníka, sudcu i proroka, veštca i starca, veliteľa 50 ich hodnostára, poradcu, zručného umelca a znalca v zaklínaní. Za kniežatá im dám chlapcov a zavládne nad nimi samopaš. V ľude bude utláčať jeden druhého, každý svojho blížneho. Chlapec bude bezočivý k starcovi a podliak k váženému mužovi. Niekto chytí brata v dome svojho otca a povie: máš plášť, budeš našim vodcom a vládni nad touto rozvalinou. V ten deň odpovie takto: nebudem vašim liečiteľom, veď v mojom dome niet chleba ani plášťa. Neurobíte zo mňa vládcu ľudu. A tak hneď na začiatku sa predstavuje ten, kto je sudcom. Ten, kto je sudcom, je všemohúci Pán, Adonaj, Hospodin zástupov.
On je pánom, ako sme spievali aj v tej piesni nádhernej, že jedine Pán vládne, jedine Pán je ten, ktorý je pánom nad celou zemou. A čo robí tento Pán? On niečo odníma, niečo berie ľuďom. A možno žijeme v takej dobe, kde povedať, že Pán Boh je nejakým spôsobom sudcom a že odníma a že sa hnevá, je možno také menej populárne, ako hovoriť o tom, že Pán Boh nás má rád a Pán Boh má úžasný plán pre náš život. Ale keď toto počuli ľudia v Jeruzaleme a v Judsku, že Pán Boh im ide odňať a ako sme tam čítali vodu a chlieb, to sú základné potreby pre ich život, tak vidíme, že naozaj tu máme dočinenia so súdom, ktorý bol vyrieknutý a ktorý sa určite aj vykoná. Vidíme, že hriech je vážny. A v tom prvom proroctve, v 1. kapitole sme počuli o tom, že Izraelci mali nejakú možnosť činiť pokánie. Ale tu je to už ako keby definitívne. Tu Pán Boh už len hovorí o tom, že toto sa bude diať. A naozaj, skutočne Pán Boh tú svoju zvrchovanú moc môže využiť aj na to, že sa spravodlivo hnevá. Pán Boh svoju zvrchovanú moc môže využiť aj na to, že niečo odníma, že súdi človeka, ktorý je hriešný. Pán Boh však svoju zvrchovanosť využíva aj pre milosť. Ako čítame v Efeským 1. kapitole v 11. verši, a v ňom sme sa stali aj dedičmi, predurčenými podľa rozhodnutia toho, ktorý koná všetko podľa svojej vôle alebo podľa svojho zámeru. A tak, hoci sa nám to možno zdá nepopulárne, možno nehumánne, možno sa nám to bude ťažko počúvať a ťažko sa nám tieto texty čítajú, je to tak, že Pán Boh je zvrchovaný Boh, ktorého úmyslom je aj niečo odňať. A my vieme z kontextu toho Izajáša aj z kráľovských kníh, že prečo to všetko nastalo. Bolo to preto, že izraelský ľud sa začal spoliehať na svojich vodcov, začal si voliť kráľov, začal si robiť veci tak, ako to robia iné národy. A keď iné národy na nich začali útočiť, tak sa začali spoliehať na svoju silu a na svoje spojenectvá s inými národmi. A tak Pán Boh tu teraz hovorí, že to všetko, na čo sa oni spoliehali, na to, že zo svojich zdrojov získajú chlieb, že zo svojich zdrojov získajú vodu, že nepotrebujú kráľa, ktorý sa bude o nich starať a bude im toto všetko dávať, takže to im zoberie. Že všetci tí, na ktorých sa spoliehali, na svojich hrdinov, keď pozeráme do toho textu, sú tam spomínaní hrdinovia, bojovníci a veštci, ktorých navzdory tomu, že Pán Boh nechcel, aby sa utiekali k veštcom pohanských národov, tak oni to robili. Starcov, možno ktorým dávali nejakú múdrosť pre to, ako viesť tie vojny, ako viesť svoj život. Takže toto všetko im Pán Boh zoberie. Aby videli, že to, na čo sa spoliehali, je márne a že ich spoľahnutie malo byť na Pánu Bohu. A to nám ukazuje, ako to končí, keď Pána Boha chceme vytiesniť zo svojho života. Keď sa chceme spoliehať možno na svoje síly a na svoje schopnosti, na svoju múdrosť v tom, ako žijeme svoj život. Vidíme, že krajina po odňatí toho vedenia sa dostáva do zmätku. Izajáš tam píše, že im budú vládnuť deti, takže niekto neschopný, kto nebude mať možnosť kontrolovať veci v krajine. A celé sa to vyvíja tak, že nakoniec nevládne nikto a v krajine nastane zmätok. Čítame tam o tom, že nejaký chuligán alebo niekto sa vysmieva múdremu, vysmieva starcovi, že je to bezbožný, bezočivý podliak sa vysmieva vznešenému mužovi. A je tam taká až absurdná epizóda o tom, že v tejto situácii, keď niekto vyjde na ulicu s plášťom alebo niekde sa objaví v plášti, tak ľudia povedia, ty buď našim vodcom, ty nás veď. Tá kríza toho vedenia tej krajiny skončila až tak, že ktokoľvek možno vyzeral, že má niečo viac ako ostatní, tak mal byť vodcom tejto krajiny. A ten povie, že nie, ja to nechcem byť, pretože nechcem vládnuť nad touto rozvalinou, nad tým, čo tu zostalo, nad tým, čo Pán Boh takýmto spôsobom zničil. A Pán Boh to zničil práve cez národy, ktoré prichádzali do Izraela, do Judska, do Jeruzalema. Najprv to bola Asýria a neskôr to bol Babylon. Takže Pán Boh vyrieka súd. Takto to bude. V ďalších textoch vidíme, že prečo ten súd prišiel. Tak môžeme čítať verše 8 až 11. 8 až 11.
Jeruzalém sa totiž rúca, Judsko padá, lebo ich reč a skutky sú proti Hospodinovi, čím provokujú jeho vznešený pohľad. Výzor ich tváre ich usvedčuje. Svoj hriech rozhlasujú ako Sodoma, neskrývajú ho. Beda im, sami si privolávajú nešťastie. Povedzte spravodlivým, že sa im bude dobre vodiť. Budú jesť ovocie svojich rúk. Beda bezbožným, bude sa im zle vodiť. Dostanú odmenu podľa skutkov svojich rúk. Tak prečo sa deje tento rozsudok? Lebo ich reč a skutky sú proti Hospodinovi. To je tá primárna obžaloba. Ich reč a skutky sú proti Hospodinovi. A vidíme tu nejaký bežný ľud, ktorý má trpieť, ale oni nie sú primárne zodpovední. Na začiatku sme videli, že to bol problém vodcov a k ním sa ešte dostaneme v ďalších veršoch, ale tu vidíme, že spoločne ten ľud spolu s vodcami prišiel do takého bodu, kde už Pán Boh im odníma milosť a už im nedáva možnosť činiť pokánie a hovorí o tom, že pre ich hriech, pre ich povýšenecký pohľad, ktorý je tam v takej konfrontácii s tou Božou svetou tvárou, Božia svetá tvár a ľudský povýšenecký hriešný pohľad, že Pán Boh sa už na to nemôže pozerať. Že Pán Boh privedie na tento ľud trest. A privedú sami na seba nešťastie. Pretože ako je tam napísané, že beda vám, sami ste si to zapríčinili. Je to váš vlastný hriech. Váš vlastný hriech, ktorý neskrývate a stal sa vašim životným štýlom a za ten budete niesť trest. A možno keď rozmýšľame nad dnešnou dobou, dnešnou spoločnosťou, tak ak ju niečo definuje, tak je to presne tento postoj. Postoj, že Pána Boha nepotrebujeme. Postoj, že môžeme slobodne hrešiť, propagovať hriech, môžeme naň navádzať druhých, lebo Pán Boh nič nerobí, tak sa nám to zdá. A im sa to možno nejaký čas zdalo, že Pán Boh netrestá ich hriech. Ale vidíme, že to tu prišlo. A tak ako sme čítali už v 2. kapitole, hovorili sme vtedy, že ten súd, o ktorom sa tam píše, nie je len ten súd nad Jeruzalémom obliehaným a že ten súd nevykonali len tí Babylončania, ale že to je ten prorocký obraz do budúcnosti a že je to o Božom poslednom súde, ktorý raz príde, tak na to potrebuje pamätať každý človek. Že hoci teraz Pán Boh zhovieva a tak ako sa Izraelcom možno zdalo, že Pán Boh nekoná, tak raz konať bude. Boží pohľad na hriech sa nezmenil. A Pán Boh stále hovorí súd proti človeku, proti hriešnemu človeku, ktorý síce bol stvorený na Boží obraz, mal byť Božím služobníkom, ale toto všetko zanechal. A je možno taká známa ilustrácia, možno ste to už niekedy počuli, lebo my tu hovoríme o Izraelcoch, že zrazu ich hriech bol ukázaný na svetlo a Pán Boh ho začal súdiť. Ale keby sa Pán Boh pozrel do môjho, do tvojho srdca, možno ste to počuli, tú ilustráciu, že keby sme mali technológiu, ktorou by sme všetky naše myšlienky, všetky naše postoje vedeli premietnúť možno tu na tie obrazovky. Že ako by sa každý z nás hanbil za to, ako myslí o druhých. Za to, ako myslí o Pánu Bohu. Za to, aká špina je v našom vlastnom srdci. A naozaj ten Boží pohľad na hriešníka sa nezmenil. No aj v tomto texte vidíme Božiu milosť a nádej. Keď ste si všimli, tak nie je to len také bezbrehé likvidovanie všetkých a všetkého, čo je v Jeruzaleme. Izaiáš tam píše, že sú v tom ľudia aj spravodliví. A my vieme z kontextu aj Izaiáša, aj celého Božieho slova, že to nie sú nejak lepší ľudia ako tí ostatní, ale že sú to spravodliví vďaka tomu, že im bola pripočítaná Božia spravodlivosť. A v Novej zmluve sa to naplno ukázalo, že spravodlivý môže byť ten, ktorý je spravodlivý cez Pána Ježiša Krista. Aj tu teda sú spravodliví, ktorí nebudú potrestaní, pretože majú spravodlivosť a konajú dobré skutky, ktoré im Pán Boh dáva konať. A samozrejme, tá vojna, to zajatie sa dotklo aj týchto spravodlivých. Aj oni museli najprv trpieť útlak tých nekompetentných vodcov.
Aj oni museli potom neskôr trpieť to obliehanie tými národmi, tými krajinami. Ale z dlhodobého hľadiska sa ukáže, že byť spravodlivým a niesť dobré ovocie sa vypláca. Hoci trpeli spolu s bezbožnými, ten konečný stav, do ktorého sa dostanú, je záchrana a Izaiáš to volá, že zvyšok Izraela bude zachovaný. Nevieme, ako presne sa títo spravodliví zachovali v tej situácii. Možno, že to boli práve tí, ktorí sa nevspierali tej vojne a tomu, že ich niekto odvlečie do zajatia. V tom zajatí zostali verní Pánu Bohu a potom sa mohli navrátiť s tými, alebo ich rodiny sa mohli navrátiť naspäť do Jeruzalema. A my toto vidíme, že aj dnes Boží spravodliví, aj tí, ktorí patria Kristovi, niekedy musia trpieť. A my nevieme, prečo sa dejú dnešné vojny. Tu máme napísané presne, že tieto vojny, toto bol súd, ktorý vyriekol Pán Boh. Dnes o každej vojne, o každom nešťastí nemáme presne povedané, že je to preto alebo preto. Ale môžeme vedieť, že tento princíp platí. Ak zostaneme verní Pánu Bohu, ak sa spoliehame na Neho, On sa o svojich postará. Aj keď je to určite ťažké dnes na Ukrajine alebo v iných konfliktoch, ktoré sa dejú. Na mnohých miestach sú práve kresťania prenasledovaní pre svoju vieru. Ale v Božom slove máme veľakrát napísané, že Pán Boh sa o svoje deti postará. A aj posledný súd pre tých, ktorí dôverujú Pánu Bohu, končí dobre. Ale nech nám je výzvou pre každého z nás to beda, ktoré je aj v 11. verši. Beda bezbožným, bude sa im zle vodiť. Dostanú odplatu podľa svojich skutkov. A tak toto bol ľud. A vidíme, že Pán Boh svojim súdom nechce len ničiť a devastovať, že to nie je nejaký emočný hnev, ktorý všetko ničí, ale že je to hnev, súd, ktorý prináša očistenie národa. A ten hlavný problém národa bol vo vedení toho národa. Tak poďme prečítať 12. až 15. verš. Utláčateľmi môjho ľudu sú deti a ženy nad ním padujú. Ľud môj, tvoji vodcovia sú zvodcovia. Cestu, ktorou kráčaš, metú. Hospodin vstáva, aby riešil spor. Dvíha sa, aby súdil národy. Hospodin začína súd nad staršími svojho ľudu a jeho kniežatami. Vy ste spálili vinicu. V dome máte korisť od úbožiaka. Čo s vami? Gniavíte môj ľud a drvíte tvár úbožiakov. Znie výrok Pána Hospodina zástupov. A Izaiáš sa tu prihovára tomu ľudu tak láskavo. Ľud môj ľud, tvoji vodcovia sú zvodcovia. A cestu, ktorou kráčaš, metú. Pán Boh raz bude robiť súd nad všetkými národmi. Vidíme, že vstáva tu Hospodin, aby riešil spor. Ten súd sa ako keby graduje, že Pán Boh sa musel postaviť, aby teraz vyriekol ten rozsudok nad tými, ktorí sú hlavní viníci za túto situáciu v jeho ľude. A Pán Boh raz bude súdiť všetky národy, ako sa tam píše, že Hospodin vstáva a bude súdiť národy. A vieme, že aj ten babylonský národ, aj tá Asýria a všetky národy, ktoré sa aj stavali proti Božiemu ľudu, raz skončili a raz tiež boli potrestané. Že Pán Boh aj tie národy súdil. Aj dnes je to tak, že každá bezbožná vláda bude raz potrestaná. Ale Pán Boh začína súdiť od vodcov Izraela. V Novej zmluve máme text, ktorý hovorí, že Boží súd sa začne od domu Božieho. Že teda my ľudia, Boží ľudia, ak patríme Kristovi, tak sme v prvom rade zodpovední žiť zbožné životy. A od nás to Pán Boh ako prvých bude vyžadovať. A vidíme, že tam boli nejaké kniežatá, ktoré boli blízko kráľovi, vidíme tam starších, ktorí boli nejakými zástancami miestnej komunity obyvateľov. A všetci títo mali zodpovednosť za to, že ľud je v takej biede. Jednak v tej modlárskej biede, ale aj tým svojim správaním zneužívali svoju moc a utláčali tých, ktorí sú nevinní. A keď čítame tieto slova, keď to počúvame, tak si možno spomenieme, že nemusíme ísť 1000 rokov dozadu alebo stovky rokov dozadu, aby sme videli takúto vládu. Že aj v dnešnej dobe sú takéto vlády. Možno aj my máme nespokojnosť s takou vládou, ktorá podvádza, je nemorálna, ktorá spôsobuje nejaké problémy tým, ktorí sú chudobní. A je to tak, Pán Boh každú vládu raz privedie na súd. A každý, kto je v nejakej vedúcej pozícii, má zodpovednosť pred Pánom Bohom. Či si to uvedomuje,
alebo neuvedomuje. Ale v prvom rade, keď sme hovorili, že ten súd začína od izraelských vodcov, potrebujeme sa pozrieť na duchovné vedenie nášho života. Pán Boh nepoľavil ten štandard v tom duchovnom vedení. A žiaľ, ako vznikla cirkev, tak aj v cirkvi sa objavili ľudia, ktorí neboli vodcovia, ale zvodcovia. A zvádzali ľudí kvôli možno nejakému svojmu zisku alebo kvôli nejakej svojej sebarealizácii. A neviedli ľud podľa Božieho slova. A môžeme to vidieť v rôznych kresťanských spoločenstvách. Môžeme to vidieť možno v tej najväčšej kresťanskej cirkvi, v katolíckej, kde pribudli k Božiemu slovu rôzne ďalšie pravidlá, nariadenia, neumilnosť pápežstva, odpustky a mnohé ďalšie veci, ktoré zahmlievajú a metú Boží ľud a často mu bránia porozumieť evanjeliu. A vďaka Pánu Bohu, že do toho celého procesu dejín cirkvi dával aj verných služobníkov. Budeme si aj tento týždeň pripomínať pamiatku reformácie, kde Pán Boh mnohé veľké pravdy Božieho slova priniesol opäť na svetlo a pripomenul cirkvi. Ale aj v tej cirkvi, ktorá je možno poreformačná, ktorá je evanjelikálna, nachádzame rôznych zvodcov, kazateľov evanjelia prosperity, ľudí, ktorí na cirkvi, na daroch ľudí zarábajú, kupujú si vlastné triskáče a veľké vily. Súd nad nimi bude veľký. Pán Boh hovorí, že on potrestá zvodcov. A poďme možno ešte bližšie. Naozaj potrebujeme sa modliť za naše životy. Že keď sme v Kristovi, keď som Boží služobník, lebo ma Pán Boh očistil, ospravedlnil, tak možno ma niekde postavil, aby som niekoho viedol. Možno vediem niekoho vo svojej rodine. Možno vediem niekoho v zbore, v cirkvi, v nejakej službe, v škole, v práci. Máme byť vodcovia a nie zvodcovia. Potrebujeme sa modliť aj za naše spoločenstvo, za našich bratov starších, brata kazateľa, za našu cirkev, aby sme zostali verní Božiemu slovu a aby sme nemiatli Boží ľud. Ako na mnohých miestach písma, len taká malá poznámka, aj tu je zodpovednosť a vedenie národa zverená vodcom, mužom. A Pán Boh od nich vyžaduje tú zodpovednosť. A preto je to naozaj dôležité, aby muži brali tú zodpovednosť, ktorú im Pán Boh dáva. Ale Izaiáš pozerá aj na ženy. A hneď sa k tomu dostaneme. Ale to, čo hovorí o ženách, sa nevzťahuje čisto len na ne. Je to realita celého národa. To, čo budeme za chvíľu čítať, a je to naozaj drsné čítanie, opäť je to ďalší súd a rozsudok nad ďalšou skupinou v Jeruzaleme. A je to naozaj také ťažké čítanie. Je to pokračovaním vlastne celého toho súdneho procesu. Tak môžeme čítať od 16. verša až po koniec kapitoly a ešte aj prvý verš zo 4. kapitoly. Hospodin hovorí, pretože sa dcéry Siona vyvyšujú, vykračujú si, naťahujú krk, očami blúdia sem a tá, kráčajú s vodnou chôdzou a cengajú reťazkami na nohách, Pán dá oprašivieť temenu dcér Siona. Hospodin obnaží ich čelo. V ten deň Pán odstráni ozdobu, šperky z nôh, diadémy a mastičky, náušnice, náramky a závoje, turbany, reťazky, stužky, voňavky a talizmany, prstenia a krúžky z nosa, rúcha, plášte, šatky a vrecúška, zrkadlá, košielky, čelenky a štóly. Namiesto vône bude zápach a miesto opaska povraz. Namiesto kučier bude plešina. Miesto nádherných šiat vrecovina a namiesto krásy vypálený znak. Tvoji muži padnú mečom a tvoji hrdinovia vo vojne. Kvíliť a smútiť budú brány mesta. Vyľudnené budú sedieť na zemi. 4. kapitola. V ten deň sa 7 žien chopí jedného chlapa a povedia: vlastný chlieb budeme jesť a svoje šaty si oblečieme, len nech nás volajú tvojim menom. Zbav nás našej potupy. Možno pre také upokojenie hneď na začiatok je dobré povedať, že tu nejde o to, že by sa nikto nemohol okrášliť a nemohol si dať možno nejakú ozdobu na seba. Vidíme tu prílišný dôraz na tú krásu. Prepich, extravaganciu, ktorá
dochádza do pýchy, ktorá sa Pánu Bohu obzvlášť protiví. A preto som hovoril, že to nie je vecou len žien, aj my muži vieme vystupovať pyšne, vieme možno sa snažiť upozorniť na seba a ten blahobyt a luxus a okázalosť ukázať na svojom živote. Je to teda ilustrácia celého národa. A nemáme čas ísť do detailov, ani to nie je veľmi potrebné, ale vidíme tam, že tá obžaloba sa týka jednak takého toho ich prepichu. Vidíme tam možno nejakú modloslužbu, ktorá tie jednotlivé prvky, ktorými sa zdobili, tak boli spojené s nejakými pohanskými národmi a pohanskými odevom, ktoré si Boží ľud privlastnil. A vidíme tam, že že si to mohli všetko dovoliť, určite bolo spojené aj s ich mužmi. Píše sa tam o ich mužoch, ktorým budú odňatí. Tí ich muži boli tí, ktorí ubližovali chudobným, utláčali ich a olupovali ich. A tie peniaze možno práve končili v tejto kráse týchto sionských žien. Takže boli partnermi svojim mužom v celom tom zločine, ktorý sa odohrával. A ten súd, ktorý je nad nimi vykonaný, je spätý s tými mužmi. Tým budú zobratí. Prídu o tento príjem. Tá ich krása bude nahradená nejakou chorobou, ktorá je tu spomínaná. Bude nahradená chudobou. Bude nahradená odvlečením do zajatia. Čítali sme tam o lane, ktoré nahradí opasok. Lano znamená vedenie do zajatia. Nejaký znak, ktorý dostanú. Ich hlava bude pohanená, potupená, pretože prídu o vlasy a nebudú mať vlasy, budú plešivé. Takže strašné, smutné veci. A vidíme tu opäť, že toto sa netýkalo len Izraela. Opäť to môžeme vidieť, že toto je náš svet, v ktorom žijeme. Ako ťažko je takému zatvrdenému srdcu, ktoré je obklopené majetkom, blahobytom, činiť pokánie a uvedomiť si, že je na tom zle. Že potrebuje Pána Boha. Že v svete, v ktorom žijeme a možno máme dostatok všetkého jedla, aspoň pre nás, nemáme tú núdzu. Povieme si, máme vedu, máme zdravotníctvo, vieme si pomôcť sami, nepotrebujeme Pána Boha, tak je to veľmi ľahké dostať sa preč, zatvrdnúť a nemať možnosť na nápravu, ako to bolo tu v Jeruzaleme. Výsledkom tejto pýchy, tak ako to bolo tam, je aj dnes veľké poníženie, ktoré nastane. A skúsme sa trochu vžiť do tej situácie. Už ideme z tejto ponurej časti, ktorá je naozaj taká ťažká, ale ešte si to možno trošku zosobníme, že toto bolo vyrieknuté nad nimi. Počuli to, že toto sa stane. Možno tomu ešte neverili, ale skôr či neskôr sa to začalo naplňať cez tú Asýriu, Babylón, všetko to, čo im bolo dovtedy prirodzené a bežné, všetci ľudia, s ktorými boli, tak zrazu o nich prišli. Zrazu prišli o všetky tieto výsady. A bolo to veľmi smutné. Ale poďme do tej časti, ktorá prináša nádej. Toto bol Boží ľud, ktorý je pod súdom, pretože Pán Boh priviedol súd. A teraz už len tá druhá časť, 4. kapitola, ktorá je kratšia, viem, že dneska tých textov je veľa, ale uzatvára nám celý ten celok. Na začiatku 2. kapitoly sme videli tú nádej v Jeruzaleme, ktorý mal byť ako mestom, ktoré je na vrchu, kde všetci prichádzajú, aby počuli o Pánu Bohu. Ale videli sme teraz tú realitu toho, ako to skončilo. Ako izraelský Boží ľud, Judsko, Jeruzalém upadlo do hriechu, do pýchy, do nemorálnosti. Ale teraz Pán Boh ukazuje cez Izaiáša proroctvo toho, ako to nakoniec skončí. Tak poďme do tej 4. kapitoly a čítame už od 2. verša, ten prvý sme čítali. V ten deň bude Hospodinov výhonok chválou a slávou, plod zeme pýchou a ozdobou pre zachránených z Izraela. Kto zostane na Sione a kto prežije v Jeruzaleme, bude sa volať svätým. Všetci, čo sú zapísaní v Jeruzaleme pre život, keď Pán zmije špinu dcér Siona. Keď duchom súdu a stravujúcim dychom zo stredu Jeruzalema odstráni krv. Nad každým miestom vrchu Siona a nad jeho zhromaždením Hospodin vytvorí oblak, čo cez deň dymí a v noci žiari plameňom ohňa. Áno, nad celou slávou bude baldachín a stan, čo poskytne tvôňu v horúčave dňa a je útočiskom a úkrytom pred výchricou a dažďou. Takže vidíme tu pre prorockú literatúru
také typické obrazy, ktoré možno nie sú úplne jasné. A skutočne sa teraz z toho súdu, ktorý bol nad Jeruzalémom a nad tým konkrétnym ľudom, presúvame do budúcnosti a presúvame sa k tomu úplnému koncu vekov, ktorý je pripravený. A tak vidíme Pánov deň, ktorý bol pre Jeruzalém hrozný a strašný v tom súde, ako Pánov deň, ktorý je slávny a naplní to, čo Pán Boh pripravil. Konečným zámerom totižto Božím nie je zničiť. Ten jeho súd, ako som už vravel, je očisťujúci a mal priviesť očistený ľud do Nového Jeruzalema. A keď je spálený les, keď možno ten súd by sme prirovnali takému spálenisku, tak tu vidíme, že vychádza nový výhonok, nový výrastok, výhonok Hospodinov, ktorý, ako vieme aj od iných prorokov a z iných miest písma, je Mesiáš, Pán Ježiš, ktorý bude Hospodinov výhonok a bude chválou a slávou. V Evanjeliu podľa Jána v 1. kapitole v 14. verši sa píše: My sme videli jeho slávu a slávu, ktorú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. On prichádza, aby zhromaždil nový ľud do Jeruzalema. A vidíme tam sväté mesto a rôzne obrazy, ktoré nám môžu pripomínať to, ako Pán Boh viedol izraelský ľud po púšti ohnivým stĺpom, oblakom. Vidíme tam to, že ten ľud, ktorý tam bude svätý, bude očistený. A jediná nádej pre kresťanov je byť súčasťou tohto Nového Jeruzalema tým, že budú tiež svätí a dokonale očistení. A keď sme hovorili o tom, že keby sa niekto pozrel na náš život, tak to nevieme sami zo seba. A preto práve sme potrebovali Mesiáša. Preto práve musel prísť Kristus. A keď sme boli zdesení z toho hrozného súdu nad Jeruzalemom, že čo všetko museli prežiť, čo im bolo odňaté, ako trpeli tie ženy a muži, tak spomeňme si na to, ako trpel Pán Ježiš na kríži. Aká je tam tá paralela, že aj on bol opustený všetkými. On žíznil a nakoniec ho jeho otec, Boh, opustil, aby mohol niesť trest za hriechy ľudí. A pripomeňme si, už tu viackrát bol čítaný ten text a ešte sa určite k nemu vrátime, lebo je to taký, možno pre nás refrén toho Izaiáša, Izaiáš 53:5. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sme dostali uzdravenie. A ten konečný obraz, ktorý tam vidíme, je nejaký baldachín alebo stan, ktorý je nad Božím ľudom. A na začiatku sme čítali zo zjavenia o tom novom Jeruzaleme, ako to tam bude vyzerať, že tam už nebude potrebný oltár, nebude tam potrebné nič, pretože Pán Boh ho svojou slávou bude prikrývať a bude tam Boží ľud zhromaždený. A naveky bude v bezpečí pred každou vojnou, naveky bude v bezpečí pred Božím trestom, pretože ten už bol za nich vyliatý na Božieho syna. A nie je to len nejaká taká Izaiášové videnie, ktoré mal niekedy dávno. Pán Ježiš tieto slová podporil v Jánovi 17. kapitole v 24. verši máme napísané: Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred stvorením sveta. A v Jánovi je to teda finálne dokončené, že každý, kto je ukrytý pod Kristom, môže byť súčasť Nového Jeruzalema a súd už nedostane. Na záver, po tých ťažkých slovách súdu, ale aj po týchto povzbudzujúcich slovách, ktoré sú pre Boží ľud ukrytý v Kristovi, je tu pre každého jedného z nás otázka. Súčasťou ktorého Jeruzalema si ty? Kde je tvoje srdce? Kde je tvoj život? Toho, ktorý pred súdom a Božím hnevom neunikne, pretože hoci bol stvorený na Boží obraz a stvorený pre službu Pánu Bohu, tak ju zanechal. A tvoja reč a tvoje skutky sú proti Hospodinovi. A po páde človeka je toto realita do hriechu, realita každého človeka na tomto svete. Ak súd nad Izraelom možno v tebe vyvolal taký strach a zdesenie, že keď Pán Boh toto je schopný urobiť v tom svojom hneve, čo bude s mojím životom? Obstojím ja, keď sa pred Pána Boha postavím na súd? Tak môžeš vedieť,
že v Božom slove sa píše, že kto verí v Syna, má večný život. Kto však odmieta Syna, neuzrie život, ale spočíva na ňom hnev Boží. Tak využi túto dobu milosti, pretože to je rozdiel. Izraelci už v tomto bode, v ktorom sa ocitli, nemali šancu činiť pokánie. Ale dnes je doba milosti, kde človek, ktorý si uvedomí svoju hriešnosť, môže prísť k Pánu Bohu cez pokánie a dôveru v Krista. A ak patríme Kristovi, tak buďme neskonale vďační za to, že ten hnev, ktorý by sme si za svoj hriech zaslúžili, niesol Pán Ježiš. Oslavujme ho a chválme ho a budeme to robiť celú večnosť v tom novom Jeruzaleme, ktorý Pán Boh pripravil. A naozaj si to tak zhmotňujme, že sa tešíme na nové miesto, na lepšie miesto, ktoré nám Pán Boh pripravil. A ak sme niekde vo vedení, tak ako sme hovorili, nebuďme zvodcovia, ale vodcovia. Celý Izaiáš je o Božom služobníkovi. A ak sme v Kristovi, sme Boží služobníci. Buďme verní služobníci, ktorí celú túto zvesť budú niesť do tohto sveta, aby mnohí ešte mohli byť zachránení a byť súčasťou toho nového Jeruzalema. Amen.